motív tej veže, ktorý sa objavuje v názve. Zobrali sme si to ako nejakú prevzanú jednotku alebo prevzané slovo a nepracujeme s tým úplne doslovne, že stále nám veľmi pomáha v tom uvažovaní odvodzovať tie motívy od toho pojmu tak, že si to predstavujeme ako nejakú fyzickú hmotu alebo ako nejaký objekt, ktorý sa vlastne môže rôznymi spôsobmi stavať. Veža môže byť nejaký architektonický prvok, ktorý pôsobí nedobytne. Zároveň tá väža môže byť aj nejaká štruktúra, ktorá slúži na dohľad. A v spolupráci s nejakým zvukom môže označovať nejaký typ nebezpečia. Ten zvuk z tej veže môže označovať nejaké ako keby úseky, čo môžu byť začiatok alebo koniec pracovnej smeny. Čo tá väža pre nás znamená? A môže to byť stohovanie nejakých problémov, niečoho, čo sa vlastne vrství na seba a vytvára proste nejakú vratkú štruktúru, ktorá môže jednoducho padnúť. Je to TAVR. Dlhodobo nás zaujímajú meracie jednotky, ktoré označujú čas vykonanej práce. A to TAVR je taká jednotka, ktorá sa používa v ropnom priemysle a ona označuje 3 po sebe idúce 8-hodinové šichty, čo vytvára vlastne ako keby nepretržitý nejaký 24-hodinový proces. Pracujeme s nejakými škrupinami alebo boxami, ktoré uzatvárajú priestor, do ktorého sa dá akoby schovať na nejaký čas a dá sa odpočívať. Tie škrupiny sú prevzaté z takého architektonického prvku drobného, ktorý sa využíva pre netopierie hniezda. Malo by to vytvárať nejaký monolit. Práve na to je tam tá vystavaná zeď a nejaká sekvencia objektov zo stejných materiálov. Sa nám páči tá obmena, ktorá funguje viacej pri zvieratách a už menej funguje pri ľuďoch. Ten čas, ktorý zvieratá obetujú ako keby tomu, že sa vlastne schovajú a odídu z toho prostredia, ktoré obývajú, tak znova dávajú priestor iným zvieratám a iným entitám. Čiže tam máme nejaké škrupiny, ktoré sú odvodené z netopierých hniezd. A to sú vlastne veľmi nejaké jemne vystupujúce štruktúry, kde je veľmi úzučká štrbina, do ktorej proste ten obyvateľ môže proste vniknúť a nejakým spôsobom sa zavesiť a odpočívať tam. A tá séria vlastne je štrbina otvorená rôznymi spôsobmi, až to prechádza do toho, že sa ten objekt postupne otvára alebo ukazuje tú vnútornú mäkkú štruktúru, alebo je otvorený úplne a ukazuje ten akože bezpečný priestor, do ktorého sa dá nejakým spôsobom zakukliť, schovať.